Welcome to your final pronunciation lesson. Neverím, ale sme na konci tohto kurzu, teda skoro na konci, avšak ešte predtým nás čaká malý kvíz. Tento test je špeciálny v tom, že nie len, že zistí, ako ste počúvali moje výlevy, ale pomocou testu si môžete tiež zistiť level vašej anglickej výslovnosti. Samozrejme, tento test neurčí na 100% vašu úroveň v anglickej výslovnosti, ak to tak vôbec môžem nazvať. Skôr si však preverí vaše teoretické znalosti z anglickej výslovnosti. Kurs bude rozdelený do troch kategórií. Začiatočníci, teda A1, A2, pokročili B1, B2 a veľmi pokročili C1, skoro C2. Kurs vás previedol od úplných základov, od tej A1 až po jej komplexnejšie časti. Dovolím si povedať, že aj C1. Otázky sa budú týkať tém, ktoré sme preberali v kurze, no a každá kategória bude mať 5 otázok. Najviac bodov, ktoré môžete získať, je 15 a ako by povedal správny youtuber, let me know your score in the comments. Are you ready? A1, A2. Otázka číslo 1. Nasledujúce slová si prečítajte sami nahlas a zistíte, ktoré zo slov obsahuje tú istú fonému ako slovo make. Make. Konkrétne sa jedná o diftong a správne možnosti budú dve. Keď je budete potrebovať, pokojne si video stopnite. Po A wake, po B might, po C avoid, po D bake, po E toilet. Správne odpovede teda boli wake a bake. Jednalo sa o diftong A. Ostatné slova obsahovali buď I alebo oj. Druhá otázka. Znova si prečítajte nasledujúce slova a zistite, ktoré zo slov neobsahuje fonému k. Čiže máme tu cat, cattle, scissors, candy a skin. Tým pádom sa jednalo o slovo scissors, scissors. Otázka číslo 3. Ako by ste vyslovili plurál nasledujúcich podstatných mien? Bed, root, class, plate. Ako sme si hovorili v minulej hodine, tak používame vtedy, ak slovo v jednotnom čísle končí na neznelú spoluhlásku. Teda napríklad na p, t, k, f alebo f. A teda root a plates mali byť s koncovkou s. Na z sa končia vtedy, ak slovo v jednotnom čísle končí na znelú spoluhlásku. Teda napríklad na b, d, g, v, all alebo V našom prípade plurál slova bed je beds. Beds. No a koncovku is používame vtedy, ak sa slovo končí na s, z, č, dž alebo š. V našom prípade teda class, classes. Otázka číslo 4. V ktorom zo slov sa koncovka ed vyslovuje ako v slove smoked? Smoked. Dám vám pár sekúnd. Máme tu help, helped, want, wanted a yell, yelled. Tým pádom Ačko bolo správne. Pretože ako sme si hovorili, t vyslovujeme vtedy, ak sa sloveso v základnom tvare končí na p, f, č, s alebo š, teda na neznelé spoluhlásky. Posledná otázka z kategórie A1, A2. Zistíte, na ktorej časti slova sa nachádza prízvuk. Máme tu teda basket alebo basket, willow, willow, become alebo become. Vo videu o slovnom prízvuku sme sa bavili, že dvojslabičné podstatné mená majú prízvuk na prvej slabike slova, no a zase slovesá ho majú na druhej slabike slova. Čiže slovo basket bolo správne prízvukované v prvej možnosti. Basket. Nie basket, ale basket.
Pre willow to bola druhá možnosť, čiže nie willow, ale willow. No a pri slove become bola správna možnosť prvá. Become. Become, nie become. Become. Ideme na vyšší level B1, B2 a prvá otázka sa bude týkať vetného prízvuku. A teda, ktoré slova by sme vo vete zdôraznili? The sun sets behind the mountains, painting the sky with shades of orange and pink. Lexikálne slova, alebo teda slova, ktoré zdôrazňujeme, boli sun, sets, mountains, painting, sky, shades, orange a pink. Gramatické slova, alebo tie slova, ktoré nezdôrazňujeme, boli všetky tie ostatné. Pozor, set behind nie je frázové sloveso, tým pádom aj predložka nie je prízvukovaná. Z nasledujúcich troch slov vytvorte ich slabé formy. Máme tu teda where, she, from. Poradím vám, buď samohlásku zmente na šwa, alebo samohlásku skráte. A teda were sa zmenilo na w, she sa zmenilo na she, from sa zmenilo na from. Nie from, ale from. From. Otázka číslo 3. Na ktorej slabike má slovo transcription prízvuk? Po A na prvej, po P na druhej, po C na tretej. Transcription končí na koncovku shen. Tým pádom podľa pravidla by sa mala zdôrazňovať druhá slabika od konca slova. V našom prípade je to aj zároveň druhá slabika od začiatku slova a tak správna odpoveď mala byť Pčko. A ideme na otázku číslo 4. Tam, kde to bude možné, vložte fonému W, J alebo podľa teda pravidel intrusion alebo vtierania sa. Go up, there is a path waiting for you. May it lead you where you belong. A máme tu teda go up, there is, may it. A ideme na 5. otázku. Pridáte vetu k jej významu. You should show your friend your room. You should show your friend your room. You should show your friend your room. Mal by si ukázať kamarátovi, nie niekomu inému. Po B, ty by si mal ukázať svoju izbu, nie niekto iný. Po C, máš ukázať svoju miestnosť, nie miestnosť niekoho iného. Znova správna odpoveď. Ako to zatiaľ ide? Nezabudnite si body zapisovať. Ideme na C1, C2. Otázka číslo 1. Všade, kde sa bude dať, vytvorte skrátený tvar. If I had known about the storm, I would not have gone out without an umbrella. I should have taken it with me. A teda správna odpoveď. If I had known about the storm, I wouldn't have gone out without an umbrella. I should have taken it with me. Opäť pripomínam, toto je len veľmi hovorový tvar vety. Ak by ste však niekedy niečo prezentovali, dajme tomu na nejakej konferencii, tak vám prikazujem vám používať len dlhý tvar. Ideme na otázku 2. V ktorých slovách som vynechala spoluhlásku? We had to get down to work and make cakes for the charity event. Vynechávanie spoluhlások, alebo teda elision, nastáva vtedy, ak slovo končí buď na t alebo t, najčastejšie, a nasledujúce slovo začína na spoluhlásku. A teda správna odpoveď we had to, vynechali sme d, to get down, vynechali sme t, and make cakes, vynechali sme d for the charity event. Vo vete did you take the dog for a walk, didn't you? Aké fonémy vznikajú medzi slovami did you a didn't you? Po A d a š. Po B č a dž, alebo po C d a č. A správna možnosť bola možnosť C, pretože spojením d a j vzniká dž, no a spojením t
a j vzniká č. Otázka číslo 4. Doplňte do vety. Give me that bowl you put on the shelf. Povedala som bowl, bow alebo pool. Správna odpoveď je give me that bowl you put on the shelf. Give me that bowl you put on the shelf. Teda možnosť A. Bowl. Teraz prichádza otázka číslo 5, ktorá je teda asi najťažšia z celého kvízu. Pozorne počúvajte. Realize, realize, realize. Realize, realize, realize. Koľkokrát som povedala slovo realize? Počúvajte ešte raz. Realize, realize, realize. A slovo realize som povedala iba raz. Real eyes, realize, real lies. Ako sme si spomínali, jednoslabičné slová majú prízvuk na prvej slabike. Slovo realize je dvojslabičné, síce sa neriadi tým pravidlom, o ktorom sme si hovorili, avšak druhá slabika slova nebola zdôraznená a tým pádom sa jednalo o sloveso. Opäť na dnes je to všetko odo mňa a my sa vidíme zajtra na poslednej hodine. Pa, pa!